Vlastne pred Rodinkovom. Do Rodinkovo som išla s tým, že som vedela, že to nie je moja parketa venovať sa rodinám. Nikdy som nemala nejak pochopenú rodinu, respektíve tým, že to bola ešte taká nejaká moja bolesť, že ja svoju rodinu mať nebudem, tak vedela som, že do Rodinkova idem len sa odpažiť, že vlastne Boh bude niečo ten pol rok robiť, ale nikdy som nemala pocit, že by som mala vpadnúť do tej myšlienky venovať sa rodinám, alebo že čo sa vlastne teraz deje s tými rodinami vo svete. A vlastne počas Rodinkova sa to tak úplne zmenilo, že tým, že som bola vlastne vtiahnutá do vecí, čo boli absolútne úplne všetko bolo o rodine, tak som bola s tým veľmi, veľmi konfrontovaná. Som zistila veľa vecí, že my sa na veci možno pozeráme tak, že rozdeľujeme ľudí na aj v pastorácii, aj v nejakom prístupe, aj všetko, čo sa teraz deje na Slovensku, aj v evangelizácii, že pristupujeme na to tak selektívne, že sa pozeráme na mladých, pozeráme sa na manželov, pozeráme sa na rodiny, pozeráme sa na snúbencov, pozeráme sa na deti a máme rôzne prístupy k tomu, ako ich sprevádzať, ako ich formovať. A do toho mám pocit, že v mojom pochopení to bolo také, že jedna z tých škatul bola aj rodina. Ale ja som pochopila to, že rodina nie je len jedna z tých škatul všetkých, ktorý smer si môžeme vybrať, čo nám je také blízke, ale zistila som, že rodina je niečo, čo má tvoriť ten rámec, to celé, úplne doprevádzanie všetkých tých takých, poviem to tak ekonomicky, že segmenty. Čiže si myslím, že ak chceme sa venovať mladým, tak musíme to robiť vždy s myšlienkou tou, že máme pochopenú rodinu. Ak sa chceme venovať mladým singláčom, čo ich je najviac v našom spoločí, stále musíme to robiť v tej myšlienke rodiny. A tak je to aj proste so seniormi, s dôchodcami, alebo ja neviem, s hocikým. No a vlastne ja som pochopila, že teraz, v čom je svet tak zamotaný, v tej kríze rodiny, neskutočnej kríze rodiny, kríza sexuality a všetko, čo s tým súvisí, všetko je o rodine. Že my sa teraz nachádzame v úplnom boji za rodiny a musíme všetci ťahať za jeden povraz. Život v Bratislave versus život v Rodinkove. Rodinkovo je úplnej páži. Osobne si myslím, že to bolo jedno z najväčších požehnaní, ktoré som mohla zažiť. Že som žila pol roka v neskutočnej páži. A zistila som zaujímavé veci, že ja som žila asi skoro 9 rokov v Bratislave, v spoločenstve, v jednom, potom som prestúpila do druhého. Stále okolo ľudí, však single, nemám žiadne záväzky, nič, môžem si robiť, čo chcem, financie boli stále nejako na účte. A keď som prišla do Rodinkova, tak som zistila zaujímavú vec, že postupne tými mesiacmi sa mi tak odhalovalo to, že do prkna, že táto spoločnosť je o neskutočnom materializme, o neskutočnom individualizme a egoizme. Lebo jedna z najväčších skúseností bolo zakúsiť v Rodinkove samotu. Tu v Bratislave, keď má človek dobré vzťahy, pozná veľa ľudí, keď už toho má veľa, strašne veľa programu, služby, nejaké kurzy, vyučovania, neviem čo všetko,
keď už toho má veľa, tak proste má potrebu sa stiahnuť a byť len tak sám. A to je v pohode, hej. Ale človek si vlastne v tej samote oddychne. A potom príde do bodu, kedy už mu tá samota začne byť nepríjemná. A vtedy robí to, že začne znova vyhľadávať spoločnosť ľudí, chodí do kina, zase má energiu na to, aby chodil na kurzy a neviem čo všetko. Proste ponúk 1 300 000. V Rodinkovo je v lese, sú tam iba srnky a veveričky, aj vtáčiky, ale do komunity, ktorá vlastne ešte komunitou vlastne nebola, sme išli iba ja s Magdalenou, čiže byl my dve. A tam som zakusovala to, že keď prišiel pocit samoty, tak som vedela, že mi to nemohol kompenzovať iba jeden človek, pretože by som ho tým veľmi zahltila. Že by nám to bolo úplne, že by nám to skôr rozbilo priateľstvo, ako keby nám ho viac utužilo. A problém bol v tom, že keď som mala pocit samoty a vedela som, že už viac nemôžem nič vyžadovať od toho druhého, tak vtedy prišiel ten bolestný bod samoty. Keď tu v Blave už máte milión príležitostí, ako od tej bolestného momentu od samoty utiecť. A to bol jeden z najlepších zážitkov v Rodinkove. Úplne prebiť ten veľmi bolestný stav tej samoty. A zrazu človek si uvedomí, že je face to face sám sebe a že je face to face iba Bohu. A zotrvať v tej bolestnej samote bolo niečo neskutočne budujúce. Bolo niečo, kde som mohla spoznať seba úplne v inom leveli. Bolo to niečo, kde som vedela, že nezávisím od ničoho, nezávisím tak ako od Boha. Pretože len On dokáže naplniť ten pocit samoty. A to by som odporúčala asi mnohým ďalším ľuďom. Že jeden strach, s ktorým som odchádzala z Rodinkova, bolo, že ako si udržať presne to, čo som tam získala. Tú slobodu od tých mnohých vecí materiálnych, ktoré sú tu. Akože nie materiálnych, ale takých toho všetkého, čo tu je. A že ako budem schopná si udržať ten poklad, čo som získala v Rodinkove, aj tu v Blave, lebo je to akoby nemožné. Pretože ten bod tej samoty je tak bolestný, že on nás naozaj núti ísť a hľadať v tom človeku proste to, čo nás akoby zahojí, ale to vlastne to nie je to. Preto si myslím, že samota je veľmi uzdravujúca, veľmi nastavujúca zrkadlo. Človek zrazu spoznáva sám seba a človek dokáže oveľa hlbšie prísť na koreň toho, čo Boh do nás vložil a čo je vlastne našim povolaním a do čoho nás Boh volá.